Sledujete najlepší slovenský fanúšikovský podcast My sme Slovan Bratislava. Zdravia vás Vlado, Andrej, Jaro. Čaute. Zdravičko. Pozdravujeme nášho posledného hostia Šmuca, ktorý bol na 70. našom dieli. Diel zaznamenal vysokú sledovanosť. Počas 6 dní už patrí medzi 5 najlepších dielov. Kto ste to doposiaľ nevideli, určite si pozrite aj náš predchádzajúci 70. diel. Ale dnes máme 71. Máme za sebou veľkonočné ligové kolo. Slovan s Podbrezovou, boli sme tam spolu. Boli. Nechcete do mňa nejaké hodnotenie zápasu, dúfam. Tak môže to zhodnotiť aj Andrej, ktorý ho ešte nevidel celý, ale... Alebo sa pustím do toho ja. Dôležité bolo víťazstvo, to si povedzme, ano. To je jasné. Ale to príjemné Jana, počasie, to si už hovoríme strašne dlho. Ja už by som radšej prehral, ale s nejakou inou hrou. Lebo minulý rok sme sa neže sťažovali, ale tak sme tu aj neže hanili, ale tú hru na dvoch defenzívnych záložníkov doma. A ani sme si nevšimli, že túto sezónu začíname hrať na troch. Na troch. A to už akože pri domácich zápasoch. A konečne došiel super, opäť to musím zdôrazniť, kde sme si mohli zahrať futbal. A keď som videl tú našu zálohu a pekne to bolo vidieť prvých 20 minút, že tí naši útočníci mali sily, tak keď vyrazili dopredu, myslím teda Tigrana, Strela a Marka Toliča, tak za nimi vznikla dvakrát asi 30-metrová diera. Tam, keby bola taká odrázená lopta spätná, tak náš ďalší hráč tam dobehne tak pozajtra. Lebo z tých defenzívnych hráčov bol najviac predu vysunutý Kuco. Za ním boli ale ešte oni dali tak v línii, ale však preboha živia, tak hrajme futbal, však už vážne. Ako vie, asi máme to trénera ťažkého pragmatika, ako doklepeme to, ale tak buď nech je taký aj vizionár, však to... Toto bol pekný super, že konečne sme si mohli zahrať futbal, lebo však chodia sem iné mužstva, ktoré to betonujú a neviem. Ako chodíme tam už tak, ti poviem takto, ja tam chodím poslednú dobu, jak do kostola. Že musím, kvázi, že musím, lebo som veriaci, ako futbalovo teraz myslím. Odbijem si to tam nejakú omšu, ale že by také emócie tam nejsú. Tak mňa potešili strelci golov. Po zranení sa vrátil Strelo a hneď dal golík. Taký 16-kový, ale dal. A veľmi sa mi páčil gól Lina, lebo mi to pripomenulo časy Thierryho Henryho, ktorý zbehol pekne, naznačil hráčovi a obalovačku na oddelenejšiu tyč. Takže za tieto dva góly som rád. Hru teda neviem hodnotiť, aká bola, ale tak snáď tá Podbrezová zase hrala to svoje. Hrala tradične a keby mala viac šťastia, mohla aj vyhrať. No a mal tam Borian jeden gólový zákrok, čo chytil a niekoľko náznakov tam mala Podbrezová, ale Slovan mal predsa len tých čistých šancí o niečo viac. V prvom polčase výbornú prácu odviedol Kucka pri góle strelca. Strelec sa potom zorientoval v trme Vrme, plus na tom góle mal svoj podiel aj Tolič, ktorý centroval do 16-ky, bola tam trma Vrma. Kucka zabojoval, strelec sa najlepšie zorientoval prvý gól. Druhý gól si spomínal tiež náš odchovanec. Dlho sme nemali taký zápas, že obidva góly dali naši odchovanci. Ale jasne, že tam boli svetlé okamihy, ale keď sa na to pozrieš ako celkový obraz tej hry, zase sme sa len pozerali. Ja som si aj všimol, že dvakrát Podbrezová, čo mi tak ako udrelo do očí, ona od brankára si to guláš po našu 16-ku, úplne bez problémov. Ale ja neviem, že to je chyba Slovana, tí chlapci sú šikovní, ale to my vôbec nedokážeme. A to je vlastne to, po čo my dlhodobo voláme, že by tá hra bola... Mala nejaké parametre, že by si tie nahrávali, že by sa ukázalo niečo navyše, nejaká finta, niečo toto, nejaký ten pressing a toto stále chýba. Ja osobne verím, že už dohrávame túto sezónu v tomto móde, že si ideme po ten 6. ligový titul v poradí a že letnými nákupmi, nejakými hráčmi kreatívnymi sa táto hra zmení. Ale môžem? Ale nemáš to, akože jasné, že to dohrávame, ale tak už buďme nejakí vizionári, tak už majme nejakú predstavu, čo bude v lete. Tak evidentne musíme niečo vymeniť, tak keď nám chýba útočník, tak najprv skúsme, teraz máme šancu z Bčka, možno, že dáko z dorastu. Keď nám chýba ľavý obranca, pravý obranca, tak teraz ich ťahajme a asi ich otestujme a budeme vedieť, na čom sme. Lebo... Som si všimol, že obidvaja tí mladí boli na lavičke a zase... Aj Spáčil, aj Božík. A nedostali zase ani minútu na ihrisku.
Dokonca sa aj veľmi málo rozcvičovali. Keď sa rozcvičovali hráči, lebo však rozcvičovali sa rovno pred nami, sme videli väčšinu zápasu, sa rozcvičovali len takí, ktorí aj išli nakoniec do hry. Ale medzi stredajúcimi bol aj ten stoper Rysvás, ktorý aj bol dlhšie zranený, tak aj toho som si všimol, že tam bol. Ale za zmienku stojí aj krásny gol, ktorý Podbrezová dala nám. 43. minúta, gol do šatne, Ridvan Sanusi. To trafil. Od centri do 16. z prvej, Angličák od brvna dole. To trafil, to vážne, dobre načasoval. To skutočne bude ašpirovať na gol mesiaca. Ako tak sa Podbrezová, vravím, klasický zápas. Oni si tu hrajú futbal, my sa im prispôsobujeme braním. V konečnom dôsledku to vždy zvládneme, ale jasné, budeme sa tu baviť o čísla, budeme mať 6. titul, koeficient, ale hlavné meritko je to, že ľudia odchádzajú z tribúny. No. Návštevy sú čoraz nižšie a nižšie. A môžeme sa vyhovárať síce na ligu, ale v prvom rade by sme sa mali pozerať na seba, lebo to, čo predvádzame na tom trávniku, vôbec nie je, ako je to, je to jasné, že je to futbal taký, ktorý nám nosí body. Nehráme pre divákov. Nehráme vôbec pre divákov. A sa divím, že už aj v takýchto zápasoch si to neskúsime. A ja si myslím, že keby tam včera, či V sobotu, čo dneska je pondelok vlastne, keby tam v sobotu boli 5 dorastenci a my prehráme, tak ja si myslím, že diváci to mužstvo vytlieskajú. Lebo bola by to taká odvaha, niečo takto, ale teraz sa vyhrá a ľudia s hvizdom, okrem kotla a pár jedincov, v momente opúšťajú tribúny. Bavili sme sa teraz o návštevnosti, že bola nízka, podľa mňa už bude nízka aj do konca sezóny na všetkých zápasoch. My sme k nej prispeli, ako sa dalo. Vlado zobral manželku, Andrejovú dceru som tam postrhol, ja som zobral dve céry, ale vy ostatní, kde ste boli, je pravda, že bolo veľkonočné obdobie, že mnohí ste boli odcestovaní, ale ideálne počasie, ideálny fotbalový čas. Ja už by som, to už, ja to poviem takto. Už to lepšie nebude podľa mňa aj tak teraz do konca roka. Ale ono to celé z toho vyžaruje, ja teraz trošku, keď si poviete to prejavujúče pred každým kolom, keď tam ten náš asistent Boris Kytka, on vypráva, ako však dobre, on vypráva také tie, čo nás čaká, kto bude chýbať, také, ale jakým tým tónom, tak už zaspávaš tam, už nemusíš ani na zápas. Vlastne mňa v tom preview, pred zápasom ešte každé jedno sledujem, vôbec sa nepovedia také dôležité veci. Nič. V preview sme sa vôbec nedozvedeli, že Gerson Rodriguez není k dispozícii. Že není s mužstvom, dozvedeli sme sa to až po zápase, keď to povedal tréner. Ja som myslel, že je tu v Bratislave, možno ho niečo bolí, alebo dostal oddych po reprezentačných zápasoch. A nakoniec sme sa dozvedeli po zápase, že on sa ani neunúval pricestovať po reprezentačnom zraze, ktorý mal. Nevieme, čo je za tým, ale neprišiel a to je problém. No ale zjavne neprišiel. A klub ani s tým nerátal, že nepríde, pretože aj tréner natlačil. Tuším, že sa nám to už raz stalo, nie? Alebo aj dvakrát už možno. Ano. No pri Ramirezovi sa nám to stalo a to sa nikdy ani nevysvetlilo. Tá téma nie išla do zabudnutia, my sme ho vtedy hľadali aj na našich fanúšikovských stránkach, že čo je s ním. No bojím sa, že sa zase opakuje. Ja si myslím, že tam boli vtedy problémy s financiami, ale neviem detailne, ale kde je teraz problém, či sú to nejaké nevyplatené financie jemu, alebo nejaký problém, že nedostal túto, čo sa mu slúbilo. Alebo je problém v tom, že stále oslavuje, že dostal len podmienečný trest a nie nepodmienečný, že nemusel nastúpiť na výkon trestu do väzenia a možno stále to oslavuje niekde v Luxembursku. Ale v každom prípade mal kontaktovať vedenie a mužstvo to malo vedieť. Keď on došiel k nám, na začiatku sme si tu vraveli, že je to problémový hráč. Ja som osobne mu moc neveril a po nejakých 3-4 zápasov som vlastne sa aj tu ospravedlnil, že ma prekvapil ako hrá, ale to bol vlastne len február. Aj sa stal najlepším hráčom februára za našej Nike Lige, ale v marci už tie výkony boli slabé a dovolím si tvrdiť, že tá červená karta, ktorú dostal úmyselne, aby mohol skore odísť na ten reprezentačný zraz, z ktorého sa nevrátil. No a mne to hlava nebere, ten hráč tu je podľa mňa jeden z najlepšie platených a takýto prístup zase, podľa mňa tam neexistuje, aby mu toto ospravedlnili, lebo keď to ospravedlňa jednému, budú to robiť druhý, tretí, štvrtý a potom tento klub stráca na kredite. Spomínal si, že získal ocenenie, hráč mesiaca, bojov hráč mesiaca, nemohli mu ho ani odovzdať, chystali sa. Pozeral som dokument TV Vojo, boli pripravení pred zápasom ho odovzdať. Nech za nimi cestujú, aspoň nám ho nájdu. Ale kam? Ale však je to smiešne v tejto sme dobe. Sme veľmi zvedaví, ako to dopadne. No. V tejto dobe, keď zdvineš telefón, pošleš správu, hoci čo z dnešnej dobe už sa dá. Tak určite to zase nebude také, že
Ale neviem. Podľa mňa zjavne nevedia o tom, že kde no je. Jasné, však oni asi. Netušia. To je, a to sa teraz bavíme. V podstate ty si vrával, že táto liga už taká bude, aká bude. A ja preto čakám každým dňom. V podstate mne už aj nezaujíma, či sa Jerson vráti. Ja čakám, kedy na tých sieťach Slovana Bratislava už vyjde nejaký výsledok, že už zase je to predstavenstvo a nech sa pohneme ďalej. Lebo teraz ten čas rýchlo beží a ja mám taký pocit, že to predstavenstvo zasadne asi až po líge, čo bude zase neskoro, lebo keď sa tu bavíme o takom skautskom týme, ktorý nám chýba, tak tu je napríklad vysel tento Jerson, hej, znova. Je to síce, asi sme ho videli zápas. Šikovný futbalista, no, ale problémový. Ale to skautské oddelenie musí asi pracovať aj na takej inej stránke, nelen futbalovosť, ale asi sa aj pýtať v tých predošlých kluboch, čo je to za hráča, tak a tu máme ďalšie. Tak ale ja sa teraz pýtam, koho je to teraz maslo na hlave, pretože tréner Weiss ho dvakrát nechcel, to si nehovorme, že ho chcel. Tak tréner Weiss zrušil skautské oddelenie. Tak. Ono zase podľa mňa není problém, že je tu, však je dobre, že je tu, ale otázne je, čo bude ďalej. Pomohol nám, dal pár gólov dôležitých, pomohol nám, bol, určite bol najlepší hráč v Grácii. Ale začal dobre. Začal dobre, čiže nám pomohol, to nebola chyba, že je tu. Ono je dobre, že je tu, ale dole. Keďže sa ukáže, že je takýto charakter, veľmi som sám zvedavý, ako sa toto dorieši. Aj voči kolektívu, aj voči mužstvu. Akože, povedíme si to, no to je ten post číslo 9, je v Slovane prekliatý. Nešťastný. Keď si zoberieš aj ten Šaponič, akože ten neutiekol, ale mal tu zase problémy s divákmi, lebo bavme sa tak, nechodia tam lopty. Možno, že to je na psychiku tých hráčov viacej. Jak to je, proste hráme taký futbal a či chceme alebo nechceme táto jar, ja som si to dneska pozeral, máme odohrať tých 11 zápasov, bilanciu 7-4, ale tie 4 zápasy, čo sme prehrali, to boli všetky tie nosné. Prehrali sme dvakrát s Grácom, prehrali sme v pohári a prehrali sme derby. Doma s Trnavou. Takže ako všetky tie veľké zápasy prehrávame a tú ligu Bohužiaľ, ona je taká slabá, už si to povedem na rovinu. Bolo to vidieť hneď prvé jarné kolo, Žilina to zabalila, Trnava sa obhajuje, ten keď vidíš tie výpovede Gašparíka, jak on si robí alibi, lebo on furt povie, že ten Slovan je kvalitatívny, on si spraví alibi a hraje si to, tam ten svoj futbal a to stačí na to druhé miesto. A my máme náskok 18 bodov, ale keď si to pozerám na ten futbal, tak ja mám pocit, že v minulú sezónu by sme boli 4 body za Dunajskou v tomto čase. Ale ja sa teraz pýtam, čítal som tento týždeň viackrát, že Ivan sa vyjadril mladší, že stále nemáte kompetencie, stále nevie, čo bude. Dávali mu tam aj otázku, že a čo keď ich vôbec nedostane, kam sa podeje, on nechce odísť z boja, ale to sa musí už vyriešiť. Takže práve preto by sa to malo robiť už včera. Lenže keď to není, a na čo sa čakáme? A v lete sa zase vyhovoríme, že to bolo neskoro, neprídu hráči. A ja ti hovorím, že podľa mňa sa v lete láme, kam sa tento klub pohne. Takže. Ešte sa môžeme vrátiť k zápasu s Podbrezovou, k druhému gólu. Tiež mal na ňom veľký podiel Marko Tolič. Pekne mu ho zrazu. Prišla mu prihrávka z prvej, poslal do behu, to, že to spravil geniálne. Marčeli, to sme sa už bavili, ale Tolič na obi dvoch góloch mal svoj podiel, plus v prvom polčase dal jedno brvno. A jednu tú petičku vedľa. On je futbalový. A v druhom polčase mal sám veľkú šancu. On je jediný, ktorý sa tam baví futbalom. Ale je to taký leňochod, ale je to. Veľa ľudí na tribúne malo na neho poznámky, že vystriedaj ho a tak ďalej. Že ja už som tam mal na ľudí poznámky, že radšej fandi, nekritizuj. Ale. Lebo keby sme už jeho vystriedali, tak už tam nemá nikto futbalovú hlavu. Akože všetká čest tým bojovníkom tam, aj ten vrával, že to mužstvo má charakter, ale jemu chýba tá ľahkosť. To je proste vidieť, že my to máme vydreté. Aj prvý gól, dobre, to nemá vrma, OK. Druhý gól bol akože fakt super v 90. minúte, ale zase bavme o tom, že je to aj vďaka Podbrezovej, ktorej sa bod máli. A ešte chcem povedať, že a tréner na tlačovke ani potom až niekde v závere spomenul, že oni v podstate hrajú v stredu kľúčový zápas a pohárov vyhrajú. To keď poznáte naše tlačovky, tak furt sme mali pred zápasom, bude zápas, teraz zase boli problémy repre, my furt máme nejaké problémy a ja si furt myslím, že keby všetci a tréneri v našej lige by za tento kádar dali všetko. A my sa furt sťažujeme, plačeme, ako povieme, že nie sú to výhovorky, je to fakt. No tak je to fakt, tak to už nespomínajme proste a robme niečo už dopredu, lebo dohráme, vidím, že ešte teraz ideme do Žiliny, sme ťa vyslali, máš sa na čo tešiť. Na jeseň sme boli v Žiline my dvaja s Vladom, teraz budeme mať zástupcu nášho podcastu Andreja.
A, takže dúfam, že tiež priniesie 3 body, no, ako sme priniesli my. A furt tam nevidím to, že čo bude ďalej, že proste není žiadna vízia. A jak ty vravíš, možno, že tento asi klub Manšav asi aj zostane, lebo keď nemáme skautské oddelenie, tak asi nikoho nevieme kúpiť. Keď pán Kmotrík deklaroval, že v podstate my nemáme odsledovaného žiadneho hráča, tak máme iba tých svojich. Možno zase niečo túto, niečo z ligy zoberieme, lebo to máme na očiach, aj keď ja mám taký pocit, že tie slovenské kluby nám už ani nepredajú hráča, a ne že kvôli tomu, že drahšie. Lebo keď si zoberieš, dneska sú tie zmluvy postavené tak, že tie kluby chcú z ďalšieho predaja nejaké percento. Čo je logika? A keď vidia, jak Slovan Bratislava pracujú s mladými hráčmi, nám sa nepošlú nikto z mladého hráča. Boli by blázni, tak poviem. Boli by blázni, keby mal nejaký klub 20-ročného chlapca, talentovaného, aby nám ho sem dali. Pri tejto situácii. Bohužiaľ, je to pravda. Ešte je možnosť, že by sa nejaký Trnava chcel zase stať majstrom. Jak nám poslali Abenu, Lovata a teraz Savidisa, tak možno taký, čo tam hrá, chce byť majster, tak vie, že v Trnave v živote nebude. Tak možno zase po Trnavy vytiahneme. Ja by som si skôr ako z Trnavy vedel predstaviť nejakých hráčov z tejto Podbrezovej. Už niekoľkokrát sme spomínali, 39 na Bartoš bol výborný, je vysoký, dobre stavaný stoper, ale aj viacero hráčov kádry. No, ale keď už robíme tú charitu tej Trnave, že si vybereme vždy nejakého hráča, aby sa... Aby ale teraz neviem, keby som si mohol jedného vybrať, ja neviem, koho by som teraz tej Trnavy chcel. Tam sa nie je brankár. Ale Daniel najlepší. Ale... Nie je ten brankár, snad Takáč, ten tam za niečo stojí, ale Daniel už má s nami titul, takže... Z Podbrezovej som si všimol, tam bol najlepší ten Kováčik, ale o tom sme už zachytili, že ten na jeseň podpísal niekde do Talianska, myslím. Vápci Podbrezovej, aj podľa mňa páze, tam je tam to zobrala pod pleca agentúra, ten Jašurek, čo má tým Poliakom. Oni nebudú Slovanu posielať hráčov. Ale nikto nedá Slovanu. Nebudú posielať. Však nemusia posielať, Vlado, tam stačí to odsledovať, komu končí zmluva za pol roka a s takým hráčom sa dohodnúť. My nebudeme kupovať hráčov. Slovan nebude kupovať hráčov. To nečakajte nikto, že Slovan bude niekomu platiť hráčov za hráčov. To nečakajte. Robíme tu podcast 2 roky. Ja neviem, kedy Slovan nejakého hráča kúpil. Mi povedz, ja si nepamätám. My to musíme odsledovať tých hráčov, aspoň kto je, kedy, komu končí zmluva, je šikovný, dohodnúť sa s ním. Ale kto to bude teda u nás robiť, keď nemáme to skautské oddelenie? Teda keď ty hovoríš, že nemáme peniaze, nie skautské oddelenie. Ani peniaze, no. Ale tak podľa mňa peniaze tak... sú, o to sa nebojím. Ale keď to tam nemá kto uchopiť, tak čo budeme robiť? Čo budeme stále plátať s nejakými... hráčmi po jednom, kde je tá vízia tohto klubu? Začneme my traja chodiť po Slovensku a hľadať talenty? To je najľahšie. Ja mám takého kamaráda nášho, čo pozerá náš podcast, Tomáša, ten mi už posielal, ten sám už mapuje ako fanúšik. No aj mne posielal, ale no. Tomáš mi posiela taký, že ten by pomaly Savera sem chcel, no. Čo není šanca, aby sem išiel. Mladý Saver zo Žiliny sem nemôže ísť? Neexistuje. Ani keby sme to neexistuje, to na to nemáme. Čo? Ani peniaze. Však si rával, že mu bude končiť zmluva? Nie, jemu bude končiť zmluva až po majstrovstvách Európy, až po ďalšej sezóne. A ten chlapec má namierené úplne ne, to, do inej časti dole, Európy. Teraz tu trošku ako srandujeme, ale vravím, ja každý deň čakám, že sa stane to predstavenstvo a tam sa hlavne rozhodne, že čo bude ďalej s týmto klubom. Lebo on to tak vyzerá, že ideme do budúcej sezóny s týmto, čo máme. A to, ak zabudneme na Európu, potom tým pádom. Dobre. A nemyslíš si, že už by mal, že je taký problém zasadnúť, aby zasadlo to predstavenstvo? Na čo čakajú? Tak ja neviem, dneska bola veľká noc. Tak zasadnúť nie je problém, len problém je prijať rozhodnutia. V tom je problém. Ale že sa zasadnania ani, kľudne mohli mať. A že sa neprebehla ani informácia, že by už zasadli stále, lebo Ivan vraví, že čaká na to, nemusia čaká. Nemusia nás o tom informovať. Napríklad bolo teraz zasadnutie valného zhromaždenia aj hokejového klubu. No to sme ale vedeli. Informácie odtiaľ nešli nejaké voľné. Ale vedeli sme, že je. Že je, len lebo sa to niekto to prezradil. A dokonca prezradil. Jeden akcionár, ten, jak sa volá, Šteter, tak nejaký, ten povedal, akú majú víziu, čo budú dokonca... No zrovna toho by som tam najradšej nevidel už v budúcej sezóne. No ale robí si podľa mňa alibi pred ľuďmi. No. Ale povedali. A tuto Ivan stále opakuje, že stále nemá kompetencie, stále nezasadli. Na čo čakajú? No ten Hošteter tam má tiež len minimálne kompetencie. Ja neviem, či 5 alebo 15%, viac tam nemá. Ale informoval, vieš. Zjavne rodina po pánom Hrubom nechce ešte takto vystupovať mediálne. Tak ho informoval on. A u nás sa neinformuje zase o ničom. Akože ja viem, že mne nemusia, alebo niekomu znám... Ale oni majú po sezóne, vieš. Znám preto... zavolať a povedať, že v stredu si ideme sadnúť do 6, ale tí ľudia na to čakajú, však
Preto aj tí ľudia odchádzajú, lebo nevedia víziu, nezabávajú sa na tom futbale. Dokonca si spomínal, že aj bufety boli zase teraz zle. Tak mňa osobne skutočne bufety na Ačku nahnevali, lebo z troch bufetov bol otvorený jeden, cigánska smrdela, že som ju tak musel hodiť do koša 5-eurovú cigánsku. Nejde o tie peniaze, ale bral som deti na futbal, slúbil som manželke, že prídu na večerané odtiaľ, dali si len čipsy a prišli domov hladné, lebo si tam nemali čo dať. Skutočne veľké sklamanie a musíte myslieť, že ľudia tam nechodia len kvôli futbalu, ale aj kvôli všetkým veciam, čo sú okolo. To, že nemali v jednom bufete čipsy, musel som prebiehať okolo štadióna, hľadať bufet, kde sú čipsy. A to je to, že bol tam jeden bufet, ktorý ešte aj nebol zásobený. To je neuveriteľné. To sú také maličkosti, že vlajku som išiel zavesiť až v 5. minúte, lebo som dovtedy riešil čipsy. Potom som cigánsku, ktorú som mal pri sebe, hodil rovno celú do koša. To sú maličkosti, ale dôležité preto, aby tí ľudia prišli aj na ďalší zápas. To sa skladá, to je dielik po dieliku a keď to nejde, tak... Keď už kritizujeme, tak ja ešte mám jeden point z týždňa, že zachytil som, že boli u nás na návšteve nejakí predstavitelia Hajduku Split. To som aj ja zachytil. Že si boli podeť štadión a že sa ich ujal tréner Vaj, že im to popozeral. Tak ja na margo toho by som chcel povedať, že tuším, že tam je ešte 6 výhercov, ktorí majú prehliadku štadióna, ktorí sa nedostali do útop a kvôli ťažkej povahe. Ťažkej povahe nášho trénera, takže že im to furt odkladajú, takže keď už pán tréner robí prehliadku Hajduku Split, aby mohli dať tých 6 párov dokopy, že by im spravil pán tréner prehliadku štadióna. Oni by si to oveľa viac cenili. Tak. Ale ľudia zo Splitu boli tu nielen zastupcovia kluba, ale akože, bol to primátor a o našom štadióne akože hovorili okay, superlatívo. Akože OK, ale máme tu fanúšikov, pre ktorých to robíme. Hej, a oni keď raz dostanú výhru a nemôžu si ju v podstate vybrať, tak to je také smutné. No. Ja sa veľmi obávam tohto leta, kam sa tento klub pohne. Veľice. Tak ja dúfam, že to dopadne tak dobre to leto, ako dopadlo toto leto, že príde nejakých 5-6 hráčov, z ktorých 5 bolo rovno do základnej zostavy a boli to kľúčové postavy pre nás aj na túto časť ligy. Dúfam, že sa zopakuje tak, ako sa zopakovala zlá zima po roku, tak dúfam, že sa zopakuje aj také dobré leto a prídu skutočné posily, ktoré nás dotiahnú do pohárovej skupiny zase Európy a tak nebudem dúfať, že to bude ešte lepšia skupina. Počuj, ja nám končia také tie ťažné kone. To je akože, to je vidíš brutálne, že ten Džaba... Ale ja dúfam, že taký ako Kuco to určite predloží. No počkaj, ale je dobré, on predloží, aj Džaba možno predloží, ale že nám, tuto nám končia tie ťažné kone, ktoré takých hráčov my tu už asi mať nebudeme. Akože nikdy. To bol zázrak, akože že sa Vajs dotiahol skutočne. A teraz sa bavíme bez toho skautského oddelenia. My sa budeme doťahovať takých tých hráčov, ktorí už možno, že pol Európa nebude chcieť. Hej. My berme reálne, že my na tie najväčšie kone nebudeme mať, čo týka aj financií, ani tou ligou neprilákame. Tak my musíme spraviť nejaký tím a ja neviem, či toto je tým. Vidíš, hráči nám tu odchádzajú. Mladí hráči sa nepresadzujú. Dostávajú tam také kefy spoza čiary. Ja som si teraz všimal toho Vojtka. On spravil asi 2 pozičné chyby do 20. minúty, ten tréner. Ten tréner si on, je pri ňom 5 metrov. Nezobere si ho, že Vojtko... Ale to nie je to... Že Vojtko, prosím ťa, chod 2 metre. Ne, on na ňo tak reve a dá rozcvičovať hráčov, aby ten videl, že už... Ten sa už triasol, že pôjde do 20. minúte dole. Vieš, že chýba mi tam taký, aj keď sa teší. Ja som prvýkrát videl emócie Kašiu, keď po zápase ho tam... Tie boli veľké emócie. No a to bolo asi vďaka toho Gruzínsku, že ho tam vytlieskali, on si teraz máramne užíval, vieš, išiel predko toľa klop, že bolo to brutálne. A toto mi na tom úsve chýba, že... Ale aj Nino Marčovi sa konečne trošku tešil. Ale napriek tomu, že ten zápas tiež aj ten Nino hral tak slabo, že ho skoro vôbec nebol vidieť. Nemal lopty, samozrejme. Ale tá akcia, to bola európsky formát, to som spravil. Ne, je taký, je taká šet z toho klubu. Rávim už ten prejavil, keď ide ten kytka rozprávať. To nemáš chodiť na futbal, akože nemáš. Dojdeš tam, bufety, zás haníme, lebo máme nárok na to, máme pravdu. Ešte tam máš jeden bufet, asi tam vybrali tých 4 najhorších ľudí, čo to môžu byť, lebo jak môže chlapík od piva ísť na 5 minút dávať niekde horálku, akože OK. Futbal. Prišiel asi hľadať to vedro, lebo ja keď som tam prišiel, on tam mal kýbel a do toho čapoval penu do nekonečná. Futbal, konečne sme mali super, kde si môžeme zahrať, nejdeme hrať,
ideme brániť. Ani nedostali zase šancu. Proste ja neviem. Sedeli tam. Ja neviem. Ja fakt čakám, ako pre mňa bude najviac tá, keď ten Ivan povie, čo bude ďalej, jak to povie ďalej. Lebo takto, keď to povie ďalej, tak tí hráči nám starnú a neposúvame sa. A je to vidieť na tých ľuďoch, proste pff, nechodia a prestávajú chodiť. A to je ako, to je, ne, môžeme si povedať, že je to aj tou ligou, ale je to aj nami, ako Slovanom. Určitý podiel máme na tom, jasno. Ja som rozmýšľal, koho po poslednom zápase by som tu v podcaste najviac pochválil z hráčov, že kto by ma tak najviac upútal. Ale musím povedať, že som nenašiel ani jedno meno. Som rozmýšľal, či Borian, že v rozhodujúcej chvíli mal skvelý zákrok, či Nino Marcelli za to, že dal ten gól v nadstavenom čase. Ale nakoniec, alebo Tolič, lebo ten mal najviac akcií, ale ináč pôsobil tak dosť lenivo. Tak to je jeho. Ale nakoniec najväčšia pochvala odo mňa ide pre chlapcov v Kotli, lebo tí sa nezastavili celý zápas. Išli od prvej do poslednej minúty, išli naplno, napriek tomu, že ich tam nebolo až tak strašne veľa, ale na to, aká bola návšteva, ich bolo dosť. Ale išli na jednotku s Hviezdičkou, čo je najväčšia pochvala pre Kotol. A čo viem, tomuto Kotlu ešte tak dostali šancu v Kotli mladí, aby viedli tento zápas. Čak Šmúco spomínal, že tu nebude, keď bol u nás. Cico malý dostal k tomu, malý no, Cico mladý dostal k tomu šancu, lebo som ho aj videl, že v tom Kotli bol a celkovo tí mladí dostali šancu, tak to ma teší, že takto ich hodnotíte, lebo aspoň tu nám vyrasta teda mladá generácia. Ne, lebo bavme sa tak, že tých 2000 mormonov, čo sme tam, tí tam budú chodiť stále. Ja sa vždy pýtam na takých tých ľudí, ktorí prídu raz za čas, hej, ako tých konzumentov. Odchádza zo štadiona a poviem, ako bolo? A keď ti poviem, nič, nuda, proste, hej, nuda. Vyhrali sme, hudba sa stíšila, proste, neviem. Neprináša to radosť. Ja som rozmýšľal, čo by nám mohlo priniesť ešte v tejto sezóne takú najväčšiu radosť do konca sezóny, že na čo by som sa najviac tešil. A keď som si sadol s perom a s kalkulačkou, v mojej hlave samozrejme obrazne povedané, tak mohlo by to vyjsť tak, že by sme mohli titul oslavovať 21. apríla v Trnave na zápase. Samozrejme musí niečo do seba zapadnúť, že keď vyhráme Žiline a Trnava prehrá ďalší zápas, to tak to bude oslava. Asi aj skôr. Ale oslavovať to v Trnave, že by som môj nafukovací pohár, ktorý som mal minulý rok v Dunajskej na zápase, keď sme tam oslavovali, teda nie ešte istý titul, ale keď sme tam vyhrali ten kľúčový zápas, potom som mal ten pohár aj v Bystrici, tak keby som ho mohol zase nechať nafúkať a zobrať do Trnavy, to by ma potešilo. Ešte predtým hráme teda v Žiline, ako sme spomínali, a 13. apríla je jediný domáci zápas počas apríla s Dunajskou, takže myslíte na to, že bolo by dobre tam prísť? No nič, idem ja do tej Žiliny teraz v piatok, lebo idem tam na finálový turnaj v hokeji dorastencov Slovana. Tak budeme aj dorastencom pozrieť. Držať palce. Budeme aj dorastencom držať palce. A... Daj si vstupy do uši, lebo tam bude asi 30 000 detí, lebo tuším, že za euro tam predávajú deťom vstupné. Áno. Na ten zápas, tak... Tak donesem 3 body, aspoň dúfam. No to, tomu veľmi. A Vladko Vajs mladší, prečo nehráva zase? To nám tiež nepovedal nikto, ani v preview, ani po zápasovej. No tam si zranil v podstate to rameno. No tam si zranil prsný sval, áno. A neviem, však to už aj mesiac, dajme tomu. Tak asi je zranený. Ale niečo spomínali, že niekde som zachytil, sa mu to na tréningu zase obnovil, lebo oni spomínali, že už začal trénovať a že sme čakali, že po repre pauze nastúpi, ale zrejme na tréningu... Dobre, v tej Žiline nehrá, lebo tam je tá umelá tráva a tam by sa len zranil. Ten už by mal hrať iba domáce zápasy. No, v 70. minúte diváci povstanú, on príde, vytlieskajú ho, dá víťazný gól. Uvidíme, čo ukáže ešte strelec, lebo to je taký hráč, ktorý ešte môže mať šancu dostať sa aj na euro. Keby každý zápas dal gól, raz by trošku vystrelil a dal by 3, že by tak upútal. Furt tam máňame toho kráľa strelcov, furt dávajú tie góly. Teraz Rimarenko sa vyšvihol na prvé miesto. Čo to tam stačí jeden hat-trick. Ešte bude také predposledné kolo a štyria naši sa pobijú do prekopa 11, lebo takto, oni sa to tak po gole posúvajú. Je tam Barsegian. Je tam Tolíč, Svelec, Strelec a Marčeli. Títo štyria naši hráči, ktorí ešte môžu zamiešať porade. My máme strelcov, tých teraz ešte. Ale chceme mať víťaza, keď už sme nezískali okrem ligy ten pohár. Keď si ale spomenul, že Šporár tu nastrelal 30 gólov, tak... A to ešte Gerson, keby nebol ofúkaný, neviem čo mu je, tak on pri tej forme tiež bol tak... A Čavrič je už dlho preč a stále je na 3. mieste. Tabulky strelcov. Keby sa mu tam zarátali aj jeho góly, ktoré strela v japonskej lige, tak by asi viedol. Pozdravujeme mimochodom.
Tak to dneska ukončíme. Ďakujeme vám za sledovanie. Kľudne si pozrite, ak ste nevideli ešte aj náš predchádzajúci diel so Šmucom. A kto ste nám nedali lajky, odbery, tak vás aj o tie poprosíme. Robíme to pre vás, zo srdca, s radosťou. Bavíme sa pri tom. Bavíme sa pri tom, no. Aspoň pri tomto, no. Lebo my spolu... My sme Slovan Bratislava, hej! Hej!